Druhú májovú nedeľu oslavujú svoj deň všetky mami. V domove sociálnych služieb Senecio si deň matiek spestrili kultúrnym programom už pár dní pred nedeľou. Slnečné a teplé počasie prialo všetkým matkám a ich rodinným príslušníkom, ktorí sa zišli v záhrade Senecia v Devínskej Novej Vsi. Pozvali sme rodinných príslušníkov, pripravili malé občerstvenie, pohostenie, hudobný program a oslavujeme Deň matiek. Pre našich klientov to znamená nesmierne veľa. Je to priestor, kedy sa vlastne môžu tie rodiny stretnúť aj nejak inak ako v zariadení na chodbách, na izbách alebo v spoločenských miestnostiach. Je to jednoducho pripravený priestor vonku v záhrade s občerstvením a je to taký vytvorený priestor pre nich. Mnohí tí rodinní príslušníci, synovia alebo dcery, prišli s kyticami. Napriek tomu, že Deň matiek bude až v nedeľu, ale keďže sme mali program aj dneska bolo dobre počasie, tak sme využili tento deň. Deň matiek bude trošku neskôr, ale už naše klientky dostali kyticu. Samozrejme, kvet poteší každú ženu. A hlavne tá prítomnosť tých detí, to je to, prečo to robíme a to je to, čo ich hreje na srdci. Prečo ste prijali pozvanie na takúto akciu? Už sme tu boli niekoľkokrát a veľmi sa nám páči, keď môžeme do života týchto ľudí, ktorí sú tu a trávia tu už tie také slnečné jesenné dni života a môžeme im doniesť trošku zmeny a možno trošku radosti a trošku takého návratu do tých mladých čias, možno si pri ich piesniach na všelijaké zážitky spomenú, takže myslím si, že je to pre nich také potešenie a pre nás tiež. Aký repertoár si im predstavili? Tentokrát sme si povedali, že aby to bolo zaujímavejšie, tak si pre nich pripravíme takú cestu okolo Slovenska, pretože myslím si, že sú tu ľudia, nielen z Devínskej Novej Vsi, sú tu ľudia možno fakt z celého Slovenska, tak asi si každý našiel v niektorej pesničke svoj kraj, alebo možno aj svoju obec, svoje mesto. A podstatné je, že veľká väčšina tieto piesne, ktoré sme mali dnes, ktoré na programe, veľká väčšina ich pozná, takže to bol vlastne aj náš účel, aby sme zapojili čo najširšie publikum do aktívneho diania. Vzťah matky a dieťaťa je jedným zo základných vzťahov v ľudskom živote a vzniká ešte pred príchodom na svet. Ako sa vám páčil tento dnešný deň? No, veľmi sa mi to páčilo, je to také veľmi príjemné rozpílenie. No a tak som zžitá s tým, také to úžasné, že sa radšej ani nepostavím od šťastia, aby som to zložila. Ako si spomínate na svoju mamu? Na svoju mladosť? Na svoju mamu. Na svoju mamičku, bola veľmi krásna žena, našťastie. Ja som sa teda bohužiaľ nepodala na ňu. Veľmi to vedela osláviť, teda slušne. Bola operná spevačka, starostlivá a veľmi precízna. Takže tá Deň matiek si zaslúžila, aby sme jej vždy dali tú poctu, jak sa patrí. Je to krásny sviatok, pretože matka to je základ. Prišiel vás pozrieť niekto na Deň matiek? Ja som tu teraz sám. Z mojej rodiny tu nie je nikto, ale to niekedy sa to nevydarí. No, tak chodievajú sa moji príbuzní, moja sestra hlavne. Prišiel som navštíviť mamičku, tu je. No a tak bol pekný deň, tak som si povedal, musím tu byť. Hej. Mama je mama, predsa. Ja to až tak nejak, nikdy som to nejak neslil, ani nevnímal, že taký sviatok je a tak, no ale tak je a teraz tým, že v tomto zariadení musím sa jej venovať. Bývam tu, takže prakticky každý deň tak nejak môžem, prídem potešiť ju. No. Ako si na ňu spomínate, keď bola mladá? Bola prísna, alebo bola láskavá? Alebo... Bola dobrá. Ona ma chránila a teda otec bol prísny a ona bola tá, ktorá zastavila tú tvrdú ruku. Takže som veľmi povďačný. No tak už len spomienkami na rodičov, na sestry, tak to je. Ako si spomínate na svoju mamu, ako bola dôležitá vo vašom živote? No veľmi bola dôležitá. Som bol jedináčik, čo som chcel povedať. Mal som teda súrodencov a oni mi vždycky, bol sa najmladší súrodenec a vždycky mi ma doberali teda, že náš Ivanko môže všetko, oni museli poslúchať. A ja som bol všetko. Keď som bol posledný už, mama mala, koľko, keď zomrela, mala 66 rokov, otec mal 75, keď zomrel a ja už mám 83. Ako vnímate Deň matiek? Tak mám mamičku ešte, takisto ja som mama a už aj babka,
a myslím si, že je treba si pripomínať takéto dni, aby si, nie je to len o tom, že slávime alebo pripomíname si to iba v tento deň, ale je to veľmi dobre, keď ešte človek, aj keď už má toľko rokov ako ja, má stále ešte svoju mamu, lebo to puto medzi matkou a dieťaťom si myslím je jedinečné a nedá sa ničím nahradiť a preto si tie mamičky treba vážiť, kým ich máme. No a vy si spomínate ako na svoju mamu? Výborne, aj keď teda musím sa priznať, že ja už tá mamu nemám veľmi dlho, ale bola to úžasná žena, ktorá sa snažila vždy rodine dať čo najviac lásky, čo najviac také tolerancie a čo najviac takých dobrých vzťahov, takže spomínam si vo veľmi dobro. Nakoniec je asi málo ľudí, ktorí si na matku spomínajú v zlom. Čo možno pre vás znamená Deň matiek, alebo ako vy vnímate úlohu matky a zároveň svoju vlastnú matku? Tak asi ako každé jedno dieťa, hej, tá matka je naozaj nenahraditeľná v tom živote, však samozrejme tá láska, tá obetavosť a vedenie v tom živote je veľmi dôležité. Ale taktiež je pre mňa dôležité aj vytvoriť ten priestor pre iných, aby boli naplnené tie túžby a tá spätná väzba od tých detí. Aký je možno podľa vás je dôležitý vzťah medzi dieťaťom a matkou? Ten vzťah je podľa mňa nenahraditeľný, lebo to dieťa vždy teda vychádza z matky a je to vlastne z jedného tela, tak tá dvojica je väčšinou nikdy nerozlučiteľná. Sú to veľmi silné puto. Spev, hudba, občerstvenie, ale najmä prítomnosť rodinných príslušníkov mali priniesť pekné spomienky na matku. Úsmevy, spokojnosť či dojatie na tvárach klientov Senecia boli najlepšou odpoveďou, že sa to podarilo.